Nová sezóna sa nám už rozbehla. Kým v Anglicku je to v plnom prúde, v Taliansku to len začína. No a čo to nám najlepšie ligy na svete za ten čas ukázali? V tomto videu si povieme, čo sme sa naučili a dozvedeli v prvých kolách top 5 súťaží. Nebude chýbať Manchester United, Cristiano Ronaldo, Messi či AC Milano, po prípade v krátkosti Frank Lampard. Moje meno je Vilko a vítam ťa pri dnešnom videu na kanáli Fotbal TV. Začneme v Taliansku, kde sa pozrieme na to, čo si pre nás prichystal nový manažer talianského AC Marco Giampaolo. Ten ostal verný svojej formácii 4-3-1-2, ktorú presadzoval aj počas pôsobenia v Sampdorii Janov. Dvojicu útočníkov kvalirela Kladivo a Defrel pohyblivý útočník doplnil Gaston Ramirez, za ktorým bola trojica záložníkov. Niečo podobné vyskúšal Giampaolo aj počas prvého zápasu Rossoneri. V útoku bol Castiecho, ako hráč schopný z loptou utekať, driblovať, veď predsa len je to primárne krídelník. Jeho dvojičko bola klasická deviatka Piontek, ktorý tak v prvom zápase pokračuje v golovom pôste, odkedy si zobral číslo 9. Práve Džampaulová taktika bola dôvodom, prečo z týmu odišiel Kutrone, ktorý by jednoducho nemohol hrať v podobnom systéme spolu s Piontekom. Nová posiela Liao sa do tejto formácie bude hodiť viac, rovnako ako sa viac hodí Kastiecho. Otázne sú však jeho gólové schopnosti, Všimnúť sme si mohli aj súsa na pozícii číslo 10, čo je pre mňa pozitívnym krokom, po ktorom som volal, pretože ubíjať ho na krídle podľa mňa nie veľmi správne. Pomaly, bez driblingu, záloha mu prospeje určite viac. Zaujímavým ťahom bolo nasadenie Hakana na poz Registu, teda kreatívneho hráča, ktorý sa pohybuje v hĺbke pola popri dvojici Paketa Boriny. Tento ťah novému manažerovi veľmi nevyšiel a prvý zápas priniesol veľké sklamanie pre Červenú časť Milána prehra z Udine opäť nepriniesla fanúšikom pekné vyhliadky, ktorí sa pekne opustili a asi aj právom. Prvý zápas, opäť to isté Miláno, ktoré predvádza, respektíve nepredvádza takmer nič už 10 rokov. V druhom zápase seriáze mohli vidieť zmeny, opäť to ale bolo bez krídel, ktoré v AC prakticky ani nie sú. Post Hakana prezal Benacer, AC síce svoj zápas vládlo, ale absolútne nikde sa neposunulo a opäť to bude boj maximálne o Ligu majstrov čo ale asi nikoho neprekvapí. Hrajú United tých doplných, ale aj všeobecne. Problém, ktorý som tak trošku predpovedal sa v prvých štyroch zápasoch jasne ukázal a Solskja to bude musieť nejako vyriešiť, síce neviem ako. V prvom zápase narazili United na Chelsea, ktorá bez pochyb celá hrať futbal. Čo z toho bolo? Vyťazstvo 4-0 po pomerne dobrom výkone, trošku šťastie, no United boli klinicky, hrozili z rýchlych brejkov a Chelsea dostala štvorku. Úplne iný standard nastal pri zápasoch so supermi, ktorí už tak futbal hrať nechceli, hrali organizovanie smerom dozadu, zbytočne sa netlačili do útoku a držať loptu na kopačkách pre nich nebola priorita. Ako to dopadlo? Z Wolves United iba remizovali, z Crystal Palace dokonca prehrali. No a posledný zápas so Sotorom to bola úplná katastrofa. Zvlášť duel s Crystal Palace to skvele vystihuje. Dominancia na lopte je veľký počet striel, ale bez gólov. No dobre, s jedným. Ale to nie je náhoda. United chýba hráč, ktorý by ten gól dal. Rashford s Martialom to vedia zrýchliť, rozbehnúť sa, no čo robiť ak hra super v stiahnutom bloku, nepresuje a vyčkáva. Tam toho veľa nezmôžete s hráčmi, ktorý hlavnou prednosťou je hra v rýchlosti. Aj preto som sa vždy čudoval nad dvoma vecami. Prečo United nekúpili ďalšieho kreatívneho záložníka v s ktorým by získali ďalšiu potrebnú kreativitu do potrebných zápasov, pretože ku všetkej úcte k Pereirovi, ten na to proste nemá. A McTominay je obrovský bojovník, ktorý však kreativitou nedisponuje a skôr by mohol poskytnúť tej zálohe potrebný wallgrade a defenzívnu stabilitu. Zaujímavou štatistikou bolo aj to, že v zápase s Crystal United prichali loptu v priemere 14 krát za minútu, čo bolo najpomalšie tempo prihrávok od zápasu s Arsenalom, ktorý United v sezóne 17-18 vyhrali 3-1. Druhým bodom je neangažovanie náhrady za Lukaku. To, že Lukaku odišiel, lebo chcel hrať pod kontem, Zrejme tam boli aj nejaké problémy v klube, to beriem, OK. Ale že klub nezíska za hráča jeho rangu žiadnu náhradu, mi príde ako trošku fail. Prakticky sa jeho náhradou stal mladý Greenwood, ktorý je talent s obrovským, ale fakt obrovským potenciálom. Ale United potrebovali presne do takých zápasov skúsené, gólové, overené kladivo. To by dokázalo stať tam, kde má, dokázalo by vyhrať hlavičku, prepasírovať nejakým spôsobom loptu do brány. Taký hráč kádry United aktuálne chýba, čo môže byť veľkým problémom. Lewandowski stále vo forme. O tom, že Robert Levandovský je jedným z najlepších útočníkov poslednej dekády asi veľmi netreba pochybovať. Skvelú streleckú formu si prenesú aj do ďalšej sezóny a opäť je nezastaviteľný. V prvých troch zápasoch Bundesligy strelil 6 gólov, dva strelecké zásahy pridal aj v nemeckom pohári, takže celkovo 4 zápasy a 8 gólov. Post útočníka je v Bayernie preto určite vystaraný. Nová zmluva pre Levu dokazuje, že s ním Bavori počítajú a jeho výkony boli určite dôvodom, prečo Bayern ešte v tomto roku neangažoval týma Wernera. Každopádne to, čo dokazuje Leva dlhodobo, je niečo fakt neskutočné. Možno sa bavíme o jednom z najpodceňovanejších útočníkov tejto éry. Áno, všetci ho máme radi, všetci ho uznávajú, ale mohol by sa ceniť ešte viac. Veď ak budeme brať v úvahu posledné 4 sezóny v rámci Bundesligy a Ligy majstrov, tak strelil v nemeckej top súťaži v 128 zápasoch 111 gólov a v Líge šampiónov to bolo v 40 zápasoch 30 presných zásahov. Spolu teda 168 zápasov a 141 gólov. Fantastické. No a nová sezóna vyzerá byť opäť skvelou, ale nečudujme sa. Kým Lewandowski bude dostávať lopty do 16, čo by pri hráčoch Bayernu vždy mal, tie góly bude dávať vždy, pretože takýto 16-kový predátor sa pri naskytnutej príležitosti len málo kedy pomýli. To, akým výberom miesta a zakončením disponuje tento poliak, je až neuveriteľné. Ronaldo na krídle. Sarri síce pre zdravotné dôvody v prvom zápase na levičke staré dámy chýbal, no aj napriek tomu môžeme zistiť, ako sa minimálne v úvode pokusí hrať talianský straték. Ako sme už raz hovorili v rozkecáno, Ronaldo bol fakt na krídle. Síce sa počas zápasu pohyboval prakticky skoro stále v centrálnej časti ihriska, ale je to jedno, proste bol tam na krídle. Ige tam o istý fakt. Tým, že také do týmu Igaína s Ronaldom hráte akési fejkové 4-3-3, s tým, že sa často v krydelných priestoroch pohybuje Matuidi, alebo sa otvára strana pre Alexa Sandra Juventus stráca. Dosť výrazne. V čom? Hra 1 versus 1 a logicky tak aj kreativite. To, že počet útočníkov na ihrisku neznamená automaticky väčší počet golov je jednoducho fakt. No a keď máte na hrote vedľa seba dve klasické deviatky, Igaina s Ronaldom, dvoch skvelých zakončovateľov, z ktorých je jeden absolútne top top a ako vždy vravím ide o jedného z dvoch najlepších futbolistov celej histórie, je to zrejme až zbytočné. Jednak Igain s Ronaldom nie sú nejakí behaví makači, ale hlavne tým jedenáctka Juventusu stráca jedno krídlo. Krídlo, ktoré dokáže behať, driblovať, obchádzať proti hráčov. U Juve sme v prvom polčase prvého kola mohli vygieť zlepšenú hru, čo sa prihrávok hrávok a ťukanie lopty týka, čo je pre Sariho typické. No zároveň sme mohli vidieť len 14 úspešných driblingov, z čoho až 5 urobil Douglas Costa, čo nikoho neprekvapí. Igainovi boli pripísané dva, ale zabudnite na to, že šlo o nejaký ťah v rýchlosti, Ronaldo mal dokonca dribbling len jeden. Predstavte si na krydle podobného hráča ako Costa a v útoku Ronalda. Sme úplne niekde inde a tento systém bude mať čo robiť, aby ma presvedčil. Ďalej sme si mohli všimnúť to, čo sme asi všetci čakali. Žoržiňov skrolu z SSC alebo z Chelsea prebral Miralem Pjanič, ktorý na tejto pozícii exceluje už nejaký ten rok. Sari od svojho teda neopustil a bude zaujímavé sledovať, či bude predvádzať rovnaké ťahy ako v Chelsea alebo v Neapole malá rotácia, striedania podľa predpisu a prakticky tvrdohlavé státe si za svojim systémom. Juventus bude veľmi zaujímavé sledovať. Lampardoví mladíci To, čo všetci očakávali, sa stalo realitou. Zákaz prestupov Chelsea, odchod Azarda a taktiež príchod legendy Lamparda na výčku do Blues naznačovali využívanie mladíkov a odchovancov Chelsea. To, po čom sa tak dlho volalo, je tu. Lampard dáva šancu Mountovi, Ebrehemovi, ale aj iným mladým hráčom ako Kristensnovi či Zomovi, a buduje tak úplne novú Chelsea. Zatiaľ sa však potvrdzuje to, čo sme tak trochu čakali. Táto sezóna Chelsea bude veľmi náročná a prvé zápasy to len potvrdzujú. Prehra z United, prehra s Liverpoolom v Supercape, následné zaváhanie s Lestrom a konečne vyhra s nováčikom Premier League Norvičom po dramatickom zápase 2-3 a následne ďalšia strata bodov so Sheffieldom. Výsledky rozhodne nie je veľmi presvedčivé, ale čakať viac mohol len veľký optimista, No ok, možno trošičku viac sme čakať mohli. Uvidíme ako to bude vyzerať v ďalších zápasoch, no veľmi len Pardový Prime aby naplnil očakávania pre novú sezónu, pretože rád by som ho videl v situácii, kedy by mohol aj nakupovať a trošku si to vyskladať viac podľa seba. Začiaľ to však ide podľa očakávaní. Hrajú hráči, o ktorých sa to očakávalo a výsledky sú presne také, aké sme mohli čakať. Chelsea nehrajú úplne zle, ale nie sú z toho body, čo sa koniec koncom ráta asi najviac no potvrdzuje sa to, čo sa sľubovalo, hraje Mount, hraje ten Ebrehem, po bude hrať aj v Loftusčík, nie z lavičky, ale prvé husle. Mladí futbalisti, odchovanci, to je presne to, čo sa čakalo a zajka sa to plní do bodky. Viac o Lampardovi v samostatnom videu. Barca bez Messiho. V úvodnom zápase chýbal Barcelone na pôde silného Bilba a Lionel Messi a presne tak to aj dopadlo. Barca hneď v úvodnom zápase zaváhala a stratila body. Okamžite sa opäť začalo riešiť, ako veľmi je závislá Barca na jednom z dvoch najlepších futbalistov celej histórie. No logicky veľmi. Každému klubu na svete by hráč takýchto kvalit chýbal, ale ja je pravdou to, že Barcelona by mohla disponovať nejakou alternatívou a určite by mala podobné body, hoci proti silnému týmu zbierať. Čo ak podobný výpadok nastane počas vyraďovacej fázy Ligy majstrov? Následky môžu byť katastrofálne. Našťastie pre fanúšikov Barsi Blaugrana z druhý zápas Betisom zvládli pomerne hladko, aj napriek veľkým absenciám a zvíťazili presvedčivo 5-2. No ďalší víkend, opäť bez Messiho a opäť strata bodov. Nutno dodať, že tých ofenzívnych absencií bolo viac, no zhodneme sa, že ten vplyv Messiho na aktuálnu Barsu je fakt obrovský a okamžite po jeho návrate pôjde sa hore, ak ľudia môže byť Suárez s Dembelem ešte out. Prvé staty však môžu Barsu mrzieť, no pre ich časte stráca aj Real Madrid, čo ale otvára dvere pre Atletico, ktoré si môže už z začiatku urobiť slušný budový náskok. Toľko dnešné video, kde sme si ukázali pár zaujímavostí z herných systémov a povedali si, čo nám priniesli otváracie zápasy z trošku iného pohľadu. Verím, že sa vám dnešné video páčilo, hoďte tam like, koment, poprípade to zazdieľajte, aby sa opäť dostalo k väčšiemu počtu ľudí, čo nám pomôže v ďalšom rozvoji. Takže díky za support a vidíme sa pri ďalšom videu. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.